Dobrý deň, vítam všetkých divákov a poslucháčov na Vršku a týmto dielom opäť zdravím všetky nízkouhlíkové deti, pretože teraz natáčame druhý diel dekarbonizačnej série o modeli dosahovania uhlíkovej neutrality na Slovensku a je mi veľkou cťou, že v štúdiu SITA, ktorá nám umožňuje tento podcast natáčať, môžem privítať Mareka Murína, ktorý je z Inštitútu environmentálnej politiky Ministerstva životného prostredia a je spoluautorom tejto štúdie. Tak pekný deň prajem. Pekný deň prajem. Dobrý deň. A tento diel nadväzuje na predchádzajúci, ktorý sme natáčali s ďalšou spoluautorkou Katarínou Nánašiovou a môžete si ho pozrieť na všetkých kanáloch. A my teraz voľne nadviažeme na ten predchádzajúci diel, ktorý bol tak všeobecnejší a vysvetľoval vlastne, čo to je modelovanie a čo to je dosahovanie uhlíkovej neutrality. A ja by som teraz rovno nadviazal na jeden segment, ktorý sme tam otvorili, a to bolo poľnohospodárstvo, kde sme sa bavili o tom, že tam sa emisie znižujú pomerne ťažko, ale predsa len existujú nejaké opatrenia, ktorými sa to dá dosiahnuť. Tak možno by ste nám mohol povedať nejaké z tých opatrení. No, tých opatrení je samozrejme viacero, dá sa rôznymi spôsobmi znižovať emisie, že či už z enterickej fermentácie, alebo z hnojného manažmentu, alebo z hnojiv, čo sú akože tri hlavné zložky tých emisí, teda v živočíšnej výrobe sú to teda hlavne kravičky, ktoré nám vypúšťajú metán a teda aj z hnoja vypúšťajú metán. A potom akože v rastlinnej výrobe sú to hnojivá, ktoré sa potom uvoľňuje z nich oxidy dusíka, ktoré potom vlastne sú tiež skleníkovým plynom. Čiže na tieto hlavné zložky sú rôzne stratégie. Jednou z tých asi najprominentnejších je dávať nejaké krmné aditíva zvieratám do stravy, ktoré by mali znižovať akože množstvo vyprodukovaného metánu a týmto spôsobom vlastne znižovať celkové emisie. Ja len do toho skočím. Mňa jeden pozorný divák upozornil, že sme v tom predchádzajúcom dieli hovorili namiesto o grganí, o prdení, takže tá enterická fermentácia sa týka predovšetkým z toho, čo vychádza kravám z úst. Je to tak. A tie krmivá práve znižujú množstvo tých metánových krgov, keď to zjednoduším. Dá sa to tak zjednodušiť vlastne. A potom je akože, keď už máme teda aj otvor, ktorým to ide, tak sú aj nejaké proof of concept riešenia, ktoré by akoby zachytávali tento metán priamo akože u zdroja, čiže vlastne by dýchali cez nejaký typ respirátora tie kravy a potom akoby sme ten metán mohli zachytiť a zúžitkovať alebo spáliť a tým by sa znížila jeho vlastne emisná stopa. Čiže takéto niečo už je používané? Niekde vo svete sa už také používa. Že kravy s respirátorom. Jednu otázku mám k tomuto, takú akoby systematickú, že existuje alternatíva a to je akoby voľná pastva. Ja som čítal vo viacerých štúdiách, že pri tej voľnej pastve tá krava aj tým vlastným pohybom prispieva k záchytom uhlíka do pôdy a zároveň aj tie jej produkty sa stávajú súčasťou toho pozemku, na ktorom sa pohybuje. Dajú sa znížiť emisie tým, že by sme presunuli kravy z tých tovární na kravy na pasienky? Áno, dá. Teda to je akože v skratke. Širšie má to viacero aj ekonomických problémov alebo logistických problémov. Treba tým kravám zabezpečiť prístrežky, treba ich nosiť po tých pasienkoch, treba zaobstarať pastierov a
potom, akože keď už sú krávy voľne pasúce sa, tak akoby tam nebola tá dostupnosť tých krmív a krmných aditív, čiže vlastne sa tam môže znižovať nejaký takýto vplyv tých aditív. A potom samozrejme tu otázka, že či máme dostatok pôdy na to. Mohlo by to aj fungovať, keby sme všetky pasienky akoby využívali na pastvu kráv, ale máme tam aj nejaké chránené krajinné územia, lúky, ktoré majú vzácne orchidé a podobne, prírodné rezervácie a tak ďalej. Čiže teoreticky sa to dá spraviť, ale celá tá problematika má viacero vlastne tých problémov a preto sme akoby tento tu prístup aj z toho modelovania tak trochu vylúčili, že sme sa pozerali viac menej na ten model, akým sa tie krávy vlastne chovajú doteraz a ten sme moc nemenili. Sme sa iba pozerali na to, že čo vieme spraviť akoby z tie logisticky jednoduchšie veci. Napríklad tie krvné aditíva, tieto respirátory, nejaký hnojný manažment a tak ďalej. A neviem, vedeli by si povedať aj nejakú cenu pri tých krvných aditívach, že koľko by vlastne stála takto ušetrená tona ekvivalentu CO2? My odhadujeme, že by to mohlo byť niečo medzi 140 až 170 eur na tonu. Záleží tam od toho, že či je to kráva na mäso alebo na mlieko. Či tam má akože iný profil toho, ako vlastne žije a tak ďalej. Čiže je to pomerne drahé v porovnaní so súčasnou cenou povolenky. Áno. To je výborné, lebo my v modelovaní akoby nadväzujeme na tú cenu povolenky a vlastne sa tvárime, že dané opatrenie v tom segmente sa začne tak trochu využívať s nejakou nábehovou krivkou, až keď teda cena emisnej povolenky dosiahne takúto tú cenu, kedy sa to už začína ekonomicky oplácať. A to znamená, že to poľnohospodárstvo by bolo tiež subjektom? To je iba pre potreby modelovania. Zatiaľ v žiadnej európskej legislatíve ani slovenskej teda nehrozí, že by poľnohospodárstvo bolo súčasťou emisných kvót, ale teda pre modelovanie je toto akoby nejaký indikátor toho, kedy vlastne tie opatrenia začínajú dávať zmysel. Ešte tam bolo jedno opatrenie, na ktoré som sa chcel spýtať, čisto zo zvedavosti, a bola tam spomenutá zvyšovanie dlhovekosti dobytku. No, zvyšovanie dlhovekosti dobytku vlastne má taký ten prínos, že daná kráva môže, dajme tomu, dlhšie dojiť, alebo môže mať o 1, 2 viac teliat. A teda ju vlastne ušetríme ten čas, kedy musí tá kráva dospievať a tak ďalej. A to, akým spôsobom sa to môže docieliť, tak napríklad vlastne podobne ako u ľudí, predĺžovanie dlhovekosti výrazne pomohla zvyšovanie hygieny, starostlivosť o úrazy alebo prevencia pred úrazmi, viac pohybu, lepšia strava a tak ďalej. Čiže tieto všetky faktory majú vplyv aj na zdravie a blahobyt kráv. Takže. Tak ja našim kravám prajem čo najdlhší život alebo najplodnejší život by sme mohli povedať. A chcel by som prejsť teraz k tej druhej téme, ktorá vlastne na to trošku nadväzuje, a to je tá skratka LULUCF. To sú záchyty uhlíka v lesnej, ornej a inej pôde. A reagujem tým vlastne aj na viaceré otázky divákov, ktorí tam ako navrhovali, že poďme riešiť ten problém zvyšovaním záchytov. Keď sa ale človek pozrie do vašeho modelovania, do vašej štúdie, tak vidí, že to s našimi záchytmi, to čo príroda dokáže stiahnuť, sekvestrovať ten uhlík, tak to vôbec nevyzerá tak rúžovo. Ako to je? Ako sa to vyvíjalo v poslednej dobe? Čo sa týka LULUCF, tak tá skratka vlastne hovorí Land Use Change and Forestry, čo znamená, že má vlastne akoby 3 komponenty v sebe zahrnuté. Prvým je záchyt
uhlíka v pôde. Druhým je, že pri zmenách využitia pôdy, tak sa mení aj akoby tá úroveň toho záchytu, že vlastne ideme, dajme tomu, z ornej pôdy do lesnej pôdy, tak tá orná pôda zachytáva menej uhlíka, tá lesná pôda zachytáva trochu viac uhlíka, tak vlastne ten prechod sa nejakým spôsobom zahrňa do tých výpočtov. Samozrejme, opačným smerom vznikajú emisie. A potom máme lesy, kde akoby ten záchyt je v zmysle, koľko prirastie tej drevnej biomasy versus to, čo ubudne napríklad lesnými požiarmi, ale aj ťažbou. Čiže sú tam kalamity a ľudská činnosť zahrnuté. A keď som sa pozeral na ten graf toho vývoja, tak ešte niekedy v roku 1992 účtujeme pri týchto premenných nejakých 10 miliónov tón záchytu a v roku 2019 to už bolo iba 5,5. Treba sa na tento sektor, hlavne teda z pohľadu lesov, pozerať na to, že lesy sú vlastne rastlina, ktorá dlho dozrieva, že vlastne smreky a buky sa rúbu vo veku 80-90 rokov, niekedy aj staršie. Takže vlastne tie stromy, ktoré sme vysadili v 40 50 rokoch, teraz akoby dozrievajú do tej rubnej doby. A to vytvára taký nejaký tlak, že vlastne v tých 90 rokoch boli akoby na maxime svojej produkčnej kapacity, kedy môžu akoby najviac zachytávať toho uhlíka. A zároveň teraz sa dostávajú do stavu, kedy je ich akoby vhodné vyťažiť. Čiže tam je taký nejaký cyklus, že ten strom rastie, potom v dospelom veku nasáva najviac toho uhlíka a potom ako starne ten strom, tak už sťahuje menej toho uhlíka? Je to de facto nejaký takýto S-curve, že na začiatku, kým je malý, tak akoby menej zachytáva, 20 rokov vlastne skoro nič. Potom, kým je akože dospievajúci, tak ako má tu ten rýchly nárast, vlastne hlavne v objeme. A potom akože ešte niečo zachytáva, ale už vlastne de facto menej. Takže vlastne to, aké máme lesy a akú majú štruktúru, veľmi vplýva na to, koľko toho uhlíka môžeme zachytiť. A vlastne jedna vec, ktorá bola veľmi podstatná pre slovenské lesy, bola kalamita v roku 2004, kedy akoby sa tie záchyty prepadli, lebo proste sme prišli o tie špongie. O tie špongie v Tatranskom národnom parku. Hej. Takže to je akoby taký nejaký historický úvod k tomu, že čo tie lesy sa vyvíjali a tak ďalej. A teraz otázka, že či nestačí akoby sadiť viac stromčekov. Ono to je komplikované, lebo teda keď vysadíme stromčeky, tak nám to do 20 rokov akoby nepomôže. Ale keby sme mali akoby podstatne viac plochy tej lesnej, tak by sme sa mohli dostať späť na tých 10 megatón záchytov ročne. Ja len upresním, že tých 10 megatón je momentálne akoby štvrtina toho, čo slovenská ekonomika vyprodukuje. Že je to veľmi významný faktor, keby to bolo 10. Lenže vo vašom modeli, ja tu spomeniem znovu, že to modelovanie obsahuje dva scenáre. Jeden sú existujúce politiky, druhý sú už tie aktívne dodatočné politiky. Tak v tom VEME, v tom prvom, sa počíta s tým, že ten záchyt klesne skoro na nulu, ako 0,5 milióna tony. A čím to je? Je to presne tou zlou vekovou štruktúrou lesov, že máme veľa dospelých stromov, ktoré sa plánuje ich obnova. Čiže ťažba? Ťažba, obnova, lesnícky pojem. Ale teda áno, plánuje sa ich ťažba. A vlastne ten prírastok bude vyrovnaný s tým, čo bude na ťažbe. Aha.
Takže čo sa vyťaží, respektíve čo sa nasadí a pojme ten uhlík, tak to sa zároveň odvezie v tom dreve, takže čistý prírastok bude nula. A v tom scenári dodatočných politík, tak tam by mali tie záchyty byť v roku 2040 niekde na úrovni 3,5 milióna tony. Takže čo sú tie opatrenia, ktoré spôsobia to, že v tom VAME ten záchyt stále bude relevantný? Medzi kľúčové opatrenia je samozrejme zníženie množstva ťažby. A teda to, ako počítame toto zníženie množstva ťažby, tak tam je, že vlastne lesníci majú nejaký svoju plánovanú ťažbu a potom majú zrealizovanú ťažbu. A plánované je v súčasnosti akoby vždycky nad tým, čo sa naozaj zrealizovalo. Takže keby sme pokračovali v tom trende zrealizovanej ťažby, tak by sme sa dopracovali k tomu scenáru VAM. Scenár VAM teda predpokladá ťažbu na úrovni tej plánovanej. A na základe toho je vyrobený scenár od SHMU, ktorý vlastne my preberáme a nad ňom robíme iba nadstavbu. Čiže to ako keby sme za to, respektíve je to celkom realistické očakávanie. Áno, tunak je VAM celkom VAM je celkom realistický. Na to, aby sme ale splnili cieľ LULUCF, je akože potrebné... Teda cieľ, ktorý nám stanovuje, alebo ktorý sme sa zaviazali splniť v rámci ostatných krajín Európskej únie. Hej. To by bolo snáď 4,5, ak si dobre pamätám, že ešte o 500,000 alebo o 1 000 000 by sme mali mať potom vyšší ten záchyt. Tak nejak sa mi zdá, že bol ten cieľ. Sa to spomínalo v tej štúdii. Je to 504 kiloton vyšší záchyt oproti priemeru 2017, 18, 19, myslím. Alebo 16, 17, 18. Čiže on je tak nejak fixne daný, ale že aby sme mali dostatočné množstvo záchytov, museli by sme vlastne znižiť ťažbu, myslím si, že o nejaké 2 milióny metrov kubických dreva ročne. To teraz neviem, čo to znamená. Áno. Ťahám informácie z druhej našej štúdie, ktorá vyšla a vlastne tá hovorí o udržateľnom množstve biomasy v hospodárstve a tá sa venuje hlavne teda v metroch kubických. Ešte sa spýtam takto. Ja som sa stretol s viacerými tvrdeniami, že ako taký divoký les, ktorý nie je udržiavaný na hospodárskú ťažbu, má väčšiu mieru záchytu uhlíka ako taký ten hospodársky les. Tie padajúce stromy obohacujú pôdu a potom celý ten celok, aj tie veľké staré stromy, aj tá pôda dohromady vedia zachytiť viac uhlíka ako bežný les. Je to tak, ako pomohli by sme si, keby sme rozšírili rozsah plochy takého neudržiavaného lesa? Pomohli aj nepomohli. Pomohli hlavne akoby z toho nášho fyzického sveta, lebo je to akože pravdivý výrok, že tieto divokejšie lesy majú väčšiu mieru záchyta v pôde. Nepomohli z toho titulu, že ako som pozeral metodológiu, ako sa počíta LULUCF, tak tam sa nie až tak zvažuje s tým, že by rôzne typy hospodárenia mali mať rôzny vplyv, ak to nevieme dokázať. A zase metodologicky vykazovať všetky tieto tu veci by bolo problematické. Čiže to je, ale asi v mnohých oblastiach, že tá naša vedomosť o tom zachytenom CO2 je viac menej štatistická. Máme nejaké normy, normatívy a potom berieme plochy, ktoré máme, ktoré tiež nemusia byť úplne presné, pretože množstvo pasienkov je dnes už reálne pokryté náletovými drevinami a podobne. S týmto sa asi nedá počítať, proste počítate s tým, čo máte. Áno, napríklad keby sme zvýšili túto evidenciu, tak by sme si veľmi pomohli, teda hlavne týchto tu bielých plôch, kde teda máme dreviny a je to evidované ako orná pôda alebo pasienky. To je momentálne približne 15% zalesnenej plochy Slovenska je takto zle evidovaných.
To je zaujímavé, že na to je celkom dobrá motivácia si to ako urobiť poriadok v číslach a že k tomu nedochádza. Asi je tam malá motivácia. A ešte poslednú vec k tomuto. Ja som sa pozeral, ako sa vo VAME, teda pri dodatočných politikách, vyvíja využitie biomasy v energetike a tamto využitie mierne stúpa. Čo ma trošku prekvapilo, ak vlastne predpokladám, že vo VAME klesne mierne ťažba. Že odkiaľ pochádza tá biomasa? Energetický model vlastne nie je prepojený späť k LULUCF modelu. Čiže ak klesne ťažba v LULUCF, nepremiesta sa to do miery v množstva energie dostupnej z biomasy v energetickom modeli. Energetický model má nastavený nejaký svoj limit biomasy, ktorý môže využívať. Je to niečo okolo 16 terawatt hodín drevnej biomasy a to sa nedosahuje, myslím, že v žiadnom z tých rokov. Takže tam je akoby nejaký ten horný cap na to využitie. A vlastne to, čo sa deje hlavne s tou drevnou biomasou v tom energetickom systéme, je, že ona má akoby tých takých 4 hlavných odberateľov. Jedným sú domácnosti, druhým je papierenský priemysel, tretí je vlastne zvyšok priemyslu a potom je energetika. A v tých prvých rokoch, teda 25 až 30, sa deje to, že klesá energetická spotreba domácností, hlavne v zateplení alebo výmenou na tepelné čerpadlá a tak ďalej. Takže tam klesá spotreba biomasy. A tým, že ten model ju má vlastne k dispozícii, tak akoby tá cena tej biomasy klesne, alebo klesol jej dopyt. A potom tým, že nie je zaťažená emisnými kvótami, tak nastáva to, že ju preberá priemysel. Čiže vlastne vidíme ten presun z biomasy od domácností do priemyslu. A potom v závere môžeme ešte vidieť, že očakávame využitie v záchytoch uhlíka v roku 2050, kde chceme zachytiť nejakých 1,2 megatóny CO2 tým, že vlastne spálime nejakú tú biomasu, vyrobíme z nej flexibilnú elektrínu a potom ten uhlík môžeme zachytiť. Tomu ešte prejdeme k tým záchytom. To je zaujímavý projekt, ktorý tam je s tou elektrárňou. A ja som sa tam aj dočítal, že pretože štandardne sa hovorí o tom, že biomasa je niečo, čo narastlo a ja to spálim, takže by to malo byť teoreticky neutrálne. A je to skutočne tak? Môžeme sa na tú biomasu pozerať za každým, že je to uhlíkovo neutrálne? Zase áno aj nie. Z pohľadu toho, že sme niečo vyťažili a ideme to spáliť, tak to CO2, ktoré vlastne rastliny fotosyntetizujú, my potom vlastne vypustíme a ten priebeh je skoro nulový. Čo tam vzniká a môže vzniknúť, sú nejaké emisie prachových častíc a emisie metánu, keď teda to drevo nie je dostatočne vysušené. A tento metán sa potom nejakým spôsobom započítava a sú to akože kladné emisie. A máme o tomto nejakú predstavu na Slovensku, že aká kvalita dreva sa spaľuje? Ja ako sem tam chodím po dedinách a sem tam ako cítim, že teraz nie som si istý, že čo všetko sa tam páli na tých dedinách, ale proste ten závan tam je a som predpokladal, že je to práve to nevysušené drevo. Niektoré domácnosti ešte kúria uhlím, čiže mohli ste cítiť uhlie. Niektoré domácnosti, aj keď je to ťažšie dokázať, kúria odpadom, aspoň trochu, čo horí, tak to strčia do pece. Ale hej, to drevo môže byť dostatočne nevysušené a tak ďalej. Neviem presne,
koľko percent obyvateľov ho necháva sušiť aspoň 2 roky, ale je to pomerne málo. A počíta sa, ale vlastne neviem, v akom to je stave na Slovensku, také tie rýchlo rastúce dreviny, ktoré po 5 rokoch idú do pece a potom sa to tam zase také, neviem, čo sú to topole alebo vrby, alebo čo sa to tam tak rýchlo pestuje, tak takéto niečo sa rozvíja na Slovensku, alebo nie? Neviem o tom. Dobre, dostali sme sa, alebo spomenuli ste už tie umelé záchyty. My sme to v tom predchádzajúcom dieli už tiež spomenuli, ale ja by som sa do toho trošku posunul ďalej, pretože tie umelé záchyty budú hrať v budúcnosti, v budúcej karbónovej budúcnosti Slovenska rovnako významnú rolu, alebo mali by hrať rovnako významnú rolu ako ten sektor LULUCF. A aké sú vlastne technológie, ako funguje záchyt CO2, s čím by sme mohli počítať? Na rozdiel od LULUCF, keď sa bavíme o týchto záchytoch, tak to má byť skôr permanentným riešením. Lebo LULUCF, keď vlastne zachytí nejaký uhlík, tak môžeme očakávať, že teda ten les v nejakej dobe, v nejakej budúcnosti proste odumrie, zhnie, to CO2 sa vlastne znovu dostane do ovzdušia. Je to nejaký malý uhlíkový cyklus. Keď sa bavíme o permanentných záchytoch, tak si to vieme predstaviť napríklad tak, že máme nejaký priemyselný podnik s komínom, kde teda majú tam nejaké, vypúšťajú do vzduchu nejaké CO2 a tam by bol nejaký typ filtra, môžeme si aj ho priblížiť alebo nie, že ako vlastne taký nejaký záchyt funguje a ten záchyt potom to CO2 musíme niekam prepraviť a uskladniť. Napríklad do podzemných akvaférov alebo vyťažených ložisk plynu alebo ropy. Čiže tých možností na záchyt je viacero a tých technológií samozrejme je viacero. Ja som sa na to pozeral. Používajú sa na to špeciálne rozpušťadlá, ktoré naviažú na seba CO2 a potom sa to teplom oddelí a je možné z toho dostať ako CO2 v plynnom stave. Hej. To je akože jedna z najbežnejších metód, respektíve asi momentálne technologicky najpokročilejšia. Sú aj iné metódy, kde sa vlastne môže zachytiť uhlík namiesto na rozpúšťadlo, tuším na nejaký typ horniny a potom sa uvoľní späť pri inom tlaku. Čiže tam je nie ten rozdiel medzi teplotou, ale pri tlaku. V tej štúdii sa spomína, že vlastne najefektívnejšie je CO2 zachytávať tam, kde je ho najviac, kde je vysoká koncentrácia. Takže typický oceliarsky priemysel, ktorý spaľuje uhlie koks, tak ten má vysokú koncentráciu CO2. Čo ma prekvapilo, bola tam uvedená cena záchytu v rozmedzi od 47 eur do 117 eur. Túto cenu preberáme zo štúdie IEA, myslím. Medzinárodnej energetickej agentúry. Ktorá vlastne toto tu odhadla. My sme ju len očistili o infláciu a prebrali. Čiže tam vlastne to vyzerá aj s očakávaniami, že tam, kde je to najčistejšie, teda v chemickom priemysle, tak tam je to aj najlacnejšie. Potom samozrejme tam, kde je to nie že najšpinajšie, ale najnižšia koncentrácia CO2, to je akože priamy záchyt zo vzduchu, tak tam je to najdrahšie. Áno. To sme ani neuvažovali. Mňa práve zaskočila tá cena, lebo keby mi niekto povedal, že to stojí 100 eur, tak si vravím, že to už nie je tak ďaleko od ceny povolenky, ktorá je 80, možno 90 eur. Takže pri takých cenách by som čakal, že už také nejaké záchyty na Slovensku existujú, ale predpokladám, že ešte neexistujú. Asi v najpokročilejšom stave je práve Duslo, ktoré pred rokom približne zverejnilo zámer, že chcú takto zachytávať uhlík a presúvať ho do ložiska, tuším, v Golianove. To je kde? Pri Nitre niekde. Pri Nitre. Ak sa pamätám dobre, tak niečo, že potrebovali by vybudovať asi 20 km potrubí popri už existujúcich potrubiach plus nejakých ďalších 30 mimo.
alebo tak nejak. A potom akože ten celkový potenciál na záchyt by bolo okolo 20 megatón CO2. To, predpokladám, že z ich pohľadu to je rádovo, ja neviem, 10 rokov produkcie, alebo... Niečo také, akože nie je to spásonosné, ale pre nich je to akože veľmi zaujímavé, lebo oni majú veľmi čisté CO2 na komíne, čiže... Že to není znečistené sadzami a inými látkami, takže... Presne tak, čiže pre nich ich akoby variable cost sú hlavne postavenie toho plynovodu a samotné teda povolovacie procesy a potom tá injektáž. To je zaujímavé, pretože na to CO2 sa môžeme pozerať, že je to niečo nechcené, čo chceme uschovať, ale zároveň to môže byť niečo, čo sa za 20 rokov bude dať použiť pri výrobe nejakých syntetických palív? CO2 vlastne používame už dnes napríklad keď máme perlivú vodu, tak to je CO2, keď máme nejaké hnacie plyny, tak to je CO2. Ale to využitie je celkom malé oproti tomu, koľko toho produkujeme. Využitie CO2 v syntetických palivách je zase tak trochu drahé, lebo vlastne výroba syntetických palív ako prebieha je, že vlastne my k tomu CO2 musíme nejakým spôsobom dodať vodík, aby sme vytvorili aspoň metán alebo iný typ uhlohydrátu. A ten vodík je zase drahý kvôli elektrolíze. A potom samotný tento proces má tiež nejaké vstupné energetické náklady. Čiže to vlastne je minimálne dvojnásobok. Za prvé zachytiť CO2 a za druhé to ešte obohatí tým vodíkom, ktorý je sám o sebe drahý a náročný na distribúciu. De facto áno. Takže to je asi aj dôvod, prečo v lietadlách tak skoro veľký podiel umelých palív neuvidíme, lebo by to výrazne predražilo náklady na leteckú dopravu. Myslím, že nejaké množstvo umelých palív v leteckej doprave je plánovaných aj, tuším, nariadených nejakou Európskou komisiou, ale ten podiel je naozaj drobný. Čiže nemám presne v hlave koľko percent, ale nehýbeme sa v desiatkách. Je to relatívne málo. Ešte tie umelé záchyty, podľa VAMu by vlastne najväčší nárast tých záchytov mal nastať medzi rokmi 2045 a 2050. A je to na jednu stranu spôsobené tou elektrárňou, ktorá tam má pribudnúť na biomasu so záchytom. A je to asi spôsobené aj tým, že vlastne pri dnešných cenách sa tie technológie proste nie sú schopné presadiť a my vlastne čakáme, kedy povolenka bude tak drahá, aby sa to oplatilo. Áno, je tam hlavne ten faktor tej novej elektrárne. To, čo vlastne robíme a predpokladáme, že model ho nám dal na výstupe nejakým spôsobom, že koľko očakáva, že bude zníženie týchto procesných emisí v CCS-kom a vlastne s týmto ďalej akoby pracujeme. Takže áno, model, keď si povie, že potrebujem viac znížiť emisí týmto spôsobom, tak vlastne to naozaj tak, teda nie, že naozaj, ale budeme to mať my na výstupe. Čo môžeme skôr očakávať v realite, že keď si nejaká firma povie, že sa nám oplatí viac CO2, tak to bude akoby takým nejakým skokovitejším spôsobom rásť a nebude to takým nejakým spôsobom, že lineárne. Hej, pretože keď to bude proste veľká fabrika, tak ona urobí veľkú investíciu a naraz natiahne toho veľa. No, ja ešte raz teda spomeniem, aby som to tak trošku zhrnul. Ten záchyt uhlíka v lesoch a v pôde v najbližších rokoch my budeme vidieť jeho poklesy. A budeme dúfať, že dodatočnými opatreniami sa podarí ten trend zvrátiť a ku roku 2050 to začne rásť. Pričom ani v roku 2050 nebudeme na tej úrovni ako v roku 92, pretože máme jednoducho mladé lesy, veľa sme vyťažili a ten les ako taký má slabý záchyt. A vlastne to, čo nám zachytí
príroda, keď to zjednoduším, pôda a lesy, tak to isté by sme chceli plus minus 4 milióny tón zachytiť aj prostredníctvom umelých záchytov. Takže žiadne ako jednoduché riešenie a ľahká cesta k dosahovaniu uhlíkovej neutrality tadiaľ to nevedie. Jedno je v podstate nemožné, to je ten LULUCF, a to druhé možné je, alebo bude, alebo je to drahé. Asi ste to zhrnuli relatívne dobre. Ja ešte dodám k tej výrobe elektriny, že teda vlastne ono to, keď máme biomasu, tak vlastne ona nám zachytáva ten uhlík de facto zadarmo a potom ju ešte vieme využiť ako palivo. A potom dané zachytené CO2 z takej elektrárne vieme akoby už vlastne schovávať niekam do podzemia. A toto nie je akoby jediný spôsob, ako vieme sa zbaviť CO2 takýmto nejakým permanentným spôsobom. Ešte je tu možnosť biouhlíka, po anglicky biochar. A tento biouhlík je vlastne pozostatok z pyrolízy dreva, a to je nejaký typ stabilného uhlíka, ktorý sa vlastne neuvoľňuje do atmosféry. Má to aj nejaké ďalšie ekonomické výhody, napríklad keď sa tento biouhlík dáva do pôdy, tak to zlepšuje kvalitu pôdy, je tam viac potom organickej hmoty, akoby tie baktérie na ten biouhlík sadajú a to používajú ako domček. A vlastne zlepšuje to tým aj tie poľnohospodárske výsledky. Čiže toto je napríklad jedna z ďalších veľmi zaujímavých možností, ako vlastne zachytávať a permanentne odstraňovať uhlík. Má to samozrejme svoje obmedzenia, že takto na pole nevieme dať neobmedzené množstvo biouhlíka, ale zatiaľ takto ďaleko nie sme. A potom ešte jedno zaujímavé riešenie, ktoré sme si všimli, je, že tento biouhlík sa možno dá použiť namiesto uholného koksu v oceliarniach, čo by mohlo byť akoby zaujímavé riešenie pre nejaký oceliarský alebo kovospracujúci priemysel. To je zaujímavé, lebo to by bola akoby alternatíva k tej priamej redukcii vodíkom. Pretože tá priama redukcia vodíkom, tá sa nám, dalo by sa povedať, vo svete nedarí. Že aj tie pokusy o komerčné projekty tak buď boli zastavené, alebo sú výrazne oneskorené. Tú technológiu ešte teda rozhodne nemáme zmaknutú. A zároveň platí, že tá oceľ z oblúkových pecí je proste, má inú kvalitu ako tá primárna oceľ. Že nie je to úplne ekvivalent, na ktorý by sme sa mohli spoľahnúť. Že ako poďme elektrifikovať Košice, tak to neznamená, že ten výstup bude rovnako kvalitný, ako je dnes. O kvalite neviem veľa povedať. Čo viem určite s určitosťou je, že oblúkové pece hlavne spracovávajú kovošrot a vlastne kovový odpad, čo vlastne obmedzuje nejakým spôsobom ten trh. A teraz akože keď v Európe sa nastane taký nejaký scenár, že veľa oceliarní prejde na oblúkové pece, budú vlastne vyrábať iba recyklovanú oceľ a nebudeme mať novú oceľ v kolobehu. Ano. Čiže tam je skôr tento problém, prečo si nechať aspoň jednu pec, ktorá by vyrábala primárnu oceľ ako tieto recyklované. Už tým hrdzavením sa proste stráca to železo, ktoré tam nakoniec budeme musieť dodávať aj takýmto spôsobom. Vy ale v tej štúdii počítate aj s tým, že záchytmi vytvorený metán sa stane vlastne súčasťou tej nového zemného plynu, keď to zjednoduším. A ten blend, ktorý má z toho vzniknúť, teda bude obsahovať tento plyn a potom možno nejaký bioplyn a nejakú časť vodíka. A nejakú časť vodíka. A toho vodíka tam môže byť asi,
Lenže takto, ako ten vodík budem ja potrebovať aj na vytvorenie toho metánu. Áno. Čiže toho vodíka budem potrebovať relatívne dosť. Takže opäť sa to ako opiera o to, že či ten vodík bude dostupný v dostatočnom množstve, lebo ho bude musieť byť veľa. Hej. To súvisí s tým, že vlastne scenár vám očakáva nejakých 15-16 gigawatov inštalovaného výkonu elektrolizérov v roku 2050. Mm-hmm. Čiže tam je zahrnuté to, že potrebujeme podstatne veľa vodíka vyrobiť na to, aby sme fungovali. A bude sa tento plyn používať ešte v teplárenstve alebo iba v priemysle? Tento blend, vlastne tento blend považuje ako náhradu za zemný plyn. Čiže tam, kde všade do akéhokoľvek procesu ide tento zemný plyn, tak tam pôjde vlastne tento blend. Lebo je to otázka na to, že či budeme podľa tohto modelu v roku 2050 ešte nejaké domácnosti vykurovať týmto blendom, teda novým zemným plynom. Nejaké určite. Ešte tam tuším niečo zostáva. Predsa len vymeniť nový plynový kotol do 25 rokov ešte možno nie je úplne rozumné, ale časom akoby tie domácnosti prechádzajú na elektrické vykurovanie v podobe tých tepelných čerpadiel, prípadne ešte niečo vykurujú v biomasou, ale to, čo je zaujímavé, je, že nejaké môžu vykurovať aj napríklad geotermom, že tieto projekty môžu byť zaujímavé, hlavne teda takým tým, nie že zásobníkové teplo, že proste napumpujem teplo do zeme a potom si ho v zime akoby zoberiem naspäť. To ako na úrovni rodinného domu, alebo skôr väčšieho celku? Skôr na úrovni bytoviek. To je zaujímavé, že ste spomenul tých 25 rokov, pretože skutočne tú uhlíkovú neutralitu by sme mali dosiahnuť za 25 rokov a zdá sa to ako neuveriteľne krátka doba, keď sa nad tým človek zamyslí. Vzhľadom na to, čo všetko sa zmenilo za posledných 25 rokov, keď od toho Kyotského protokolu vznikol ten záväzok, ako poďme do roku 2050 niečo urobiť. My sme stále vlastne na 80% závislí na fosílnych palivách a teraz za 25 rokov by sa mala udiať takáto zmena, ale skôr ma zaujímalo, že či vieme, že či tie zariadenia budú schopné využívať ten plyn s takou vysokou prímesou vodíka, ktorý má proste iné požiadavky na tesnosť, na priechodnosť, je to malá molekula. Že či počítame s tým, že tie súčasné technológie to budú vedieť pracovať s tým blendom? Pokiaľ viem, tak sa niečo takéto testuje, ale hĺbšie sme to zatiaľ neštudovali, že skôr to považujeme ako riešenie, ktoré je hypotetické a veľmi by nám akoby pomohlo v riešení akoby uhlíkovej neutrality, ale to, že či naozaj tie technológie to zvládnu spracovať, ten vodík, že či nám neunikne a tak ďalej, tak to je samozrejme veľmi zaujímavá otázka, niekedy asi na ďalšiu štúdiu. Ešte sa spýtam, možno, že vy už ste o tom písali, o tom vykurovaní domácnosti. Ja si furt vravím, že ja viem, že to není vaša starosť, ale proste viac ako miliarda v environmentálnom fonde a že čo by bolo najefektívnejšie využitie tej miliardy, keby sme sa pozreli na sektory, ktoré je pomerne náročné dekarbonizovať. Takže čo by vám vyšlo? Či by vám vyšlo viac zateplovania, alebo viac tepelných čerpadiel, alebo viac podpory elektromobility, alebo použiť tie peniaze na zníženie emisí v priemysle, že akoby tá hitparáda takého tej najvyššej pridanej hodnoty za 1 euro, ako by to vyzeralo?
Tu sa asi odvolám na MEC krivku. MACC. MACC krivku, ktorú sme publikovali. Ja ju teraz akože v hlave mám iba matne. Tam tie de facto najlacnejšie opatrenia boli uzavretie uholných baní. Áno. Tie mali akože ešte zápornú cenu, lebo boli dotované štátom. Potom vlastne výroba elektriny z uhlia to bolo tiež celkom de facto lacné a prospešné, lebo tiež malo zápornú cenu. Ale to, čo je akoby veľký úsek CO2, ktorý je relatívne ešte nie až tak lacný, ale tým, že je v jednom balíku, je naozaj tá výmena vysokých pecí v oceliarskom priemysle. Jasné, no, to je veľký balík. Ja by som bol rád, keby, pretože podľa mňa to už má zo 4 roky, tam MAC krivka, že by to bolo vhodné alebo žiaduce to aktualizovať, aby sa aj slovenskí politici, ktorí sem tam zavadia o túto tému, mohli inšpirovať tým, že dá sa aj ekonomicky uvažovať v rozdeľovaní dotácií a pristupovať k tomu z pohľadu najnižších možných nákladov za najvyššiu pridanú hodnotu. To akože mohli by sme to aktualizovať. Nechám na zváženie, že či to spravíme a že či budeme mať na to kapacity momentálne. No, mám tu teraz ešte takú otázku, ktorá ma napadla pri čítaní toho modelu, že či je ten model postavený na tom, že v roku 2050 bude na Slovensku teplejšie ako je dnes. To znamená, že budú iné nároky na vykurovanie a iné nároky na chladenie. Je tam tento predpoklad. Je to teda predpokladáme, že približne 2% konečnej energetickej spotreby na vykurovanie pôjde dole. Čiže bude treba o 2% menej kúriť. Možno je to málo, možno je to veľa, ale toto predpokladáme. To sa mi zdá celkom málo. Vzhľadom na to, že zníženie vykurovania bytov o 1 stupeň z 23 na 22 predstavuje, myslím, nejaké 5 až 7% úspory. Že je to celkom dosť. Ono to nerastie to lineárne, ale rastie logaritmicky tie náklady na vykurovanie. A vidíme to vlastne aj na spotrebe plynu domácností, že tým, jak sa v priemere za posledných 10 rokov oteplilo, a respektíve aj za tie od veľkej ruskej vojny sa mierne oteplilo a klesla spotreba tepla domácností, tak dáva mi to ako keby taký pocit, že nepočítate už s príliš veľkým zvýšením teploty oproti tomu súčasnému stavu. A to dnes, ja viem, že to číslo 1,5 stupňa Celzia sa počíta ako na 10-ročnom období alebo na dlhšom období, ale v priemere v predchádzajúcich rokoch sme už boli veľmi blízko toho 1,5. A potom sa mi zdá, ako keby pri tej konzervatívnom odhade 2% poklesu, ako keby už nemalo dôjsť k nejakému otepleniu dodatočnému. Je to konzervatívny odhad. Môžeme pri najbližšej revízii tohto modelu zvážiť vyššie teploty, ale momentálne, že aj keby sme tam spravili ten predpoklad, že to stupne o ten 1 stupeň Celzia a potom nám klesne spotreba o 7%, tak stále to nie je akoby dostatok toho, aby sme celý ten sektor vykurovania vedeli dekarbonizovať týmto spôsobom, že vlastne sa zmenší iba to, koľko musíme vykurovať. Ja som si ako nemyslel, že sa to týka len čisto vykurovania. Ono to má zrastie spotreba klimatizácie, elektriny v klimatizáciách, s vyššou koncentráciou CO2, ktorá je spojená s tým rýchlejším oteplovaním. Zase aj biomasa rýchlejšie nasáva CO2. Že má to ako také presahy do všetkých možných oblastí. To, akým spôsobom si človek nastaví tú finálnu teplotu. Je to pravda, akože že nesnažíme sa my teraz pokryť celú klimatickú zmenu od toho, že
bude narastie teplota, narastie koncentrácia, zvyšuje sa záchyt v lesoch, viac bude biomasy, bude potom lacnejšia a tak ďalej. To sa nesnažíme robiť. To, čo sa snažíme vlastne robiť, je pozrieť sa na to, koľko akoby náš energetický systém momentálne potrebuje palív a akým spôsobom ho nejakým jednou z cost-effective ways dekarbonizovať. Čiže tam je vlastne aj ten predpoklad, že a vlastne tým, že predpokladáme konzervatívne oteplenie, tak vlastne predpokladáme aj nejakým spôsobom väčšiu spotrebu palív na vykurovanie, čo zase je akoby taký nejaká brzda, že vlastne nie sme až tak ambiciózni a potom by sme mali nižšie výsledky vo vykurovaní a chladení, ale proste máme tam nejaký ten konzervatívnejší odhad a teda budeme asi možno viac kúriť, neviem, možno niektorí si ten termostat o ten stupeň dajú viacej potom. Ja som spomínal, že nám prišlo viacero otázok od čitateľov a nechcem, teda trošku odbočím od tejto témy záchytov, respektíve vykurovania, ale prišla nám taká otázka, že ak má dôjsť k výraznému nárastu spotreby elektrickej energie, tak či ste v tom modeli aj uvažovali nad rastom nákladov na využívanie rozvodovej a prenosovej siete? Tieto náklady sú naozaj zahrnuté. To, ako sú zahrnuté, je trošku komplikovanejšie, ale malo by to byť niečo okolo 1,8 miliardy dodatočných nákladov oproti scenáru VEM. Čiže áno, budú tam vyššie náklady na distribúciu a prenosovú sústavu a tieto náklady akoby vlastne v tom systéme sa potom premietajú späť do ceny elektriny. Takže to je jeden z dôvodov, prečo tá cena elektriny ostáva relatívne vysoká na tých súčasných úrovniach, pretože ona vlastne financuje tie investície do toho, aby sme mohli prepraviť o tretinu viacej elektriny alebo distribuovať o tretinu viacej elektriny ako dnes. Je to jeden z tých prvkov modelu, ktorý akoby nelicuje až tak s realitou, lebo cena elektriny tunak je daná naozaj trhovou ekonomikou, ale potom akoby tie finálne ceny na faktúrach majú samozrejme nejaké poplatky a tak ďalej, čiže tá výsledná cena potom nejakým spôsobom odzrkadľuje aj to, že tie distribučné a prenosové sústavy potrebujú mať nejakú návratnosť na svoje investície. Teraz ma ešte napadla jedna kvízová otázka, taká rýchla. Možno, že sledujete české prostredie politické. Iba trochu. Teraz nová vláda prišla s tým, že podporu obnoviteľných zdrojov nebude financovať prostredníctvom poplatku v cene elektriny, ale chce ju financovať zo štátneho rozpočtu, respektíve chce využiť časť príjmov z predaja povoleniek a časť rozpočtových zdrojov a vlastne odtrhnúť tento náklad z ceny energie, z ceny elektrickej energie, aby bola lacnejšia aj pre domácnosti, aj pre priemysel. Prišlo by vám to ako rozumné opatrenie? Tak tie čísla sedia, tak asi áno. Ja sa na to tiež pozerám ako takým spôsobom, že podpora obnoviteľných zdrojov je vlastne verejná politika, ktorá nemusí a vlastne ani priamo nesúvisí s elektrínou, pretože našim cieľom nie je výroba elektriny, ale je vlastne zníženie emisí. A zároveň tá cena elektriny pre priemysel, ale aj pre české domácnosti nie je tak pre slovenské, lebo my tu máme tú cenu úplne pokrivenú, tak to zníženie ceny je vlastne žiaduce. Zníženie ceny elektriny je samozrejme žiaduce. A otázka je, že či navrhovaný spôsob, na ktorý som sa nemal teda ešte šancu pozrieť, že či naozaj bude spôsobovať zníženie ceny elektriny alebo iba presunie záťaž niekam inám. Z pohľadu rozpočtu áno, ale z pohľadu tej ceny elektriny to je proste explicitná položka, ktorá bola teraz 500 korún, českých korún na megawatt hodinu paušálne
Takže je to ako regulované úradom, takže to odtiaľ vypadne a vlastne v tej cene pre domácnosti aj tam ten Český regulačný úrad rozhoduje o tom, čo môže byť v cene a čo nie. A je tam ako pomerne konkurenčný trh, takže ja očakávam, že tá cena ako bude skutočne znížená o tento poplatok. Dobre, ja som celkom vyčerpal svoje portfólio otázok, ale ešte som si rád, že možno vy si vravíte, a prečo sa ma nespýtal toto? Alebo ja som chcel, aby zaznelo ešte toto, čo nezaznelo. Tak nemáte také nejaké postrehy, ktoré by mohli zaujať našich divákov, verejnosť? Alebo... Zmienili sme, že v tej potrubnej plynovej zmesi bude nejaký bioplyn. Otázka je, že či ho bude dosť. Tomu sa venuje nová štúdia od neviem ktorej organizácie, ktorá to mala pod projektom Repower EU spraviť, ale tam by malo byť akoby ten výsledok, že technický potenciál Slovenska by mal byť na nejakých 10 terawatt hodinách. 10 terawatt hodín je veľmi veľa. Je celkom dosť, ale to je také, že teoretické maximum. To, čo my zase, čo sa týka bioplynu, očakávame v scenárii VAM, v tom 2050 je niečo okolo 8 terawatt hodín. Čiže tam budeme musieť tiež zamakať. Čiže bioplyn je vlastne z odpadu v poľnohospodárstve, čiastočne niečo z lesov, čo stiahneme a z toho nejakou fermentáciou niečo z odpadov, niečo z odpadových vôd, niečo priamo výrobou na poli, ako napríklad repkov, niečo z kalov, možno niečo zo skladkovacieho plynu a tak ďalej. Čiže tých zdrojov je viacero a vlastne keď sa takto všetky zagregujú, tak by to mohlo dať tých 10, ale to už je také trochu pritiahnuté. To len pre porovnanie, tak súčasná spotreba Slovenska je nejakých 26-27 terawatt hodín. To je v elektrine. Iba v elektrine. V plyne sme na nejakých 45. Tak nejak. Zhruba tak nejak. Takže 10 terawatt hodín by bol skutočne veľké číslo a je to vlastne veľký potenciál. Dobre, ja vám ďakujem za to, že ste prišli do štúdia v Site, kde natáčame tento diel a ja dúfam, že sa nám podarí natočiť aj tretie kolo dekarbonizačného scenára, v ktorom sa budeme baviť o takých makroekonomických dopadoch a o dopadoch na HDP a koľko nás to vlastne bude stáť a čo tým získame, čo ušetríme, aby sme si povedali ako aj cenu tohto snaženia. Ďakujem a prajem Ďakujem pekné modelovanie. za privítanie.